Tak prísam to. Do pekla. To treba asi ešte kratšie. Netreba kratšie. Ale myslím zostrihať. To ja keď budem mať do lisa? Nie, ale však máš dlhé vlasy. Mám pol centimetra aspoň. Hej, jasné. Ale keď máš dlhé vlasy, vieš? Ty boha, kurva, Marín. Neviem, ako to bude, že si nehovorila vlastia. Však si mu nehovorila? Nie, som mu také nič nehovorila, ja som pravde stále, že toto vedel. Vieš, on si to zvedel. My ste mi nahlásili, jak sa na to hlasili na internete našiel. No, Chelsea, nie dlho. Však to máš na stave, to ti furt rovnako odstrí. Nie sú až také krátke. Nie? My sme jedno, tak som bol. No toto bude Chelsea. Au! Nemoc, ty vlastne. Dobre, Ježe, čo som spravila? No nestráš. Tajna. Spiegolare, prosím ťa, že ide o to spiegolare. Sajna, spiegolare. Otvor dvere. Klára!